Ahoj diváci moji krásni, zdraví vás Cezar a ideme si zahrať toho Witchera. Dúfam, že mi to vyjde, chcem spraviť takú minisériu, takú hodinkovú. Dúfam, že mám všetko dobre ponastavované a že to bude fungovať. Potom by to bolo super. A ideme pokračovať, už jednu sériu mám, jednu časť. Už mám danú tam, takže kľudne si ju chodte pozrieť na môj kanál, na YouTube kanál 27Cezar1, tam ho určite nájdete medzi CS-kom a dúfam, že sa vám to bude ľúbiť a že budeme viacej takýchto sérií spolupracovať, spolu niečo vytvoríme, voľakú tú krásnu komunitu nás, tak dúfam, že to bude všetko tip-top. Ešte si niečo ponastavujem a už ideme na to, blížime skoro minútku. Budem rád za každý like, za každý komentár, za všetko. Dúfam, že ma budete podporovať a za chvíľku bude aj kamerka a môžeme ísť na to. Takže, let's go. Vypočujeme si dialog. Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. No. Let's go. Poďme na to. No, kde som to skončil? Počkať, musím sa musím troška... Príprav s Vesemírem na odjezd z Belosadu, no. Spomnené to mám. Ale ja ešte nechcem ísť z Belosadu preč. Neviem, či to ešte by tu mali byť nejaké úkoly, nejaké tie misie by tu mali byť. Ešte tu v prvom idem pozrieť. Však idem naraz cesník. Letíš do piči, kokot. Prepáčte za moje, občas budú vulgarizmy, tak budem sa ovládať, lebo tak... Kde tu mám? Aha, tu. Tak. Dobre. Máme na to. Ja úplný retard, to je proste niekedy fakt. No ale tu... Neviem, volade tu by mali byť, ale ešte sa mi neotvorili, ale tu by mali byť aj iné misošky, ale pozrieme sa sem. A uvidíme. No. Môžeme ísť na to. Tak ideme sem. Počka, zrýchlime. Každý po týždňu. Dobre. To sme si zobrali, ináč to by mali byť vedľajšie misie, ale fakt to si už človek nepamätá, už som to dlho nehral. Akože prešiel som to už fakt, že veľakrát, veľakrát. No dáme si vylepšiť výbušný štít. Vidíš, a nemám to tie. Prečo? Nechápem. No, poďme. Tak uvidíme, že čo nám Vesemír poví. Vesemír, poď. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong. Look around. Trouble brewing. Tak poďme. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. No. Poďme na to. Ale však. Možno, že niečo bude. Čo ja viem, čo sa s ním stalo.
son there now. I cannot show to me your colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. No shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? No, The to animal jest... child with a choked To sú hádky. string. You owe your son to Let my sister go! attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Leave me be! To asi budem musieť vystrihnúť hoši tú krv, Recognize this lebo... medallion. You know what it means. Back off. No, You alright? dúfam, že Twitch s tým nebude mať problém. Dostanem ban, ale neviem za čo. That's true. What the Emperor promised you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. He ain't going nowhere. Poďme na to. Poďme na to. Je, ale ich je troška viacej, ale však to... They won't back down now. I can see that. No, poďme. A čo si čakal? Čo sa bude s tebou? Nechaj mi. No, nenehal mi ani jedného, vidíš to? Len jedného mi nehal. Tak. Nie! Aj, budem to musieť asi vystrihnúť. Dúfam, že nie. Ne, tak na YouTube by to malo prejsť. It's alright. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. So much for not getting involved. Come on, let's go. That brawl, we didn't start it. Ja, jeho platonická láska číslo 1. Ale my sa zalúbime do úplne inej osoby. Do takej černovlasej. Ja som nikdy, ako nehovorím, že som nemal rád Yennefer, ale no. Zrsky sú zrsky. Teda červenovlásky, hej, takže... I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but you know me. Patience has never been my strong suit. It's good to see you, Harold. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. We can talk here. Some charming orchards nearby. Bože, tak klame hneď od začiatku, Ježišmar, aby som neveril ani nos medzi očami také žene. Tempting proposition. Čarodejka jedna hnusná. A tak akože pomôže. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Had I number among that group? For as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Nebudeme sa ani pýtať to druhé. Guess I'm willing to hear him out. The Emperor of Nilfgaard, Lord of Metina, Ebbing and Gamera, Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me.
Besides, I've got things to do at Karamor. Remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. Teraz nevidím do How's your toho. horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Počkej, ja ho tak nemusím. Niekedy fakt. Ježiš, to je trapas. You know, I had a dream about you recently. Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then, Divoký hon. Sprostí elfovia. Yennefer, how We should talk of this tomorrow, all right? After the audience. Mhm. Mhm. No. Len traja z každých 10 chlapcov prežili skúšku, tvár a stali sa zaklínači. Zbytek zomrel. Nestíham to pre Boha. Ani prečítať celé. Toto by som ináč potreboval aj práve teraz. Takéto umývanie. Najlepšie 4-5 báb. Dobre, nie je tam nič vidieť, takže je to super. It must suffice. Thingmere cares if I'm clean? The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. Nech prvých 10 minút budú len kak scény, tak ďakujem pekne, tí ľudia z toho nebudú mať skoro nič. Catherine, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. Spravia z nás fešákov. Dobre, poď. Fine. Then what? Gonna do my nails too? Áno, spravíš mi nechty. Permits. Sadly, the day is short. While the list of hygienic and cosmetic treatments that the gentleman should undergo is really rather long. Tilt your head back, please, and sit still. And prepare to answer some questions. General, I am not certain this is the appropriate time. I can't think of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their feet. Morvran Voorhis, commander of the Alba Division. Before they take you in to see the Emperor, there's some information I need you to verify. It's a formality, but one that must be seen to.
Sure. Paperwork's gotta be in order. So, Geralt of Rivia. No s Bohom, to taký, ježiš, strašne vyzerá. Parents unknown. Ako Age na drogách, keby bol. all insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. The fate No dúfam, že of s the týmto defending niektorými vecami commander cvič nebudem mať problém, lebo som potom v piči. No počkaj, teraz neviem. We fought on opposing sides, true. Then we landed in the same dungeon. Arian escaped, set fire Počkaj, teraz si nepamätám. So that is how the blade started. Nečítal som ďalej. The Tak. dragon was responsible. Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Verg. My question is how? Ty kokso, tak počkať. Tak dále, potom som mal vlastný úkryt v malom Flotsanu a odtiaľ som sa dostal do Vergenu. Má otázka zní jak. No tak som odišiel, nie? Čo? Ty kokso, počkaj, tak to zase nepamätám, teraz som z toho dutý jak dilino, úplne. A murderer of non-humans. We know this gentleman well. You forge interesting alliances. Something tells me my Ja občas uzatváram nekalé veci. next question before my beard grows back in. Daj mi viacej orénu a ty drogista choď preč. The infamous summit at Lochmúd. Ach, bože môj. And once again meddled in the affairs of the mighty. No. A presne toto The mighty had improved. Tris bude baba, s ktorou budeme. Ja som vždy s ňou každý diel, to má viacej koncov, ale ja som vždy s ňou skončil, že proste ona bola. Handing Radovid control Ja som trochu, Jennifer veľmi... mages in the process. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and stop moralizing. The gentleman must sit still. I'm almost done. I'm afraid I might find that difficult. Because from what I know, shortly afterwards you watched a defective megascope blow your friend Sheila de Tanserville to bits. An old acquaintance, more like. Not so close that I felt bad for her, but close enough that I knew she deserved it. He believes he alone knows what is good and what is evil, and that this gives him the right to dispense justice. Your comrade Letho of Gullet described you so. Quite accurate, I'd say. My comrade, your agent. Well, national interest calls on one to forge difficult alliances at times. Alliances with witches included. Well, that alliance has been dissolved, irrevocably. I killed Letho in Lochmuin. So we heard. It's a good thing you did. Saved our agent some messy and difficult work. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment or death, etc., etc. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the General to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the General's assistance. Shame. I might have given you some advice. So long, Geralt. Good luck with your audience. Feels more like I'm being readied for a wedding. Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, No, vypadlo mi ti normálne mikrofón. No, na barve nezáleží, hlavne když bude černá.
No, viem, že mi potom tie moje šaty dá. Ešte to sa bude dať. We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. No. Ježišmária, počkajte sekundičku, musím si na niečo pozrieť, lebo niečo mi tu zapípalo. A ja fakt neviem, že čo, ale fú. Ops, no, už sme tu. I'm sorry. Let's go. No, nie s tým. No, kere z tých troch. Ja si myslím, taký ten lepší outfit si jebneme. Ča viem. Poď. Na čo som zobral? Na čo som to zobral? Joj, mama moja, no poď. Dúfam, že mi to všetko povracajú. No, tak teraz som fešák. Myslím si, že môže byť. Dám si toto? Nie, preboha, tam som tučný, bože môj, to vyzerá otrasne. No, gate ich boli a tieto boty, to je to isté. Ty kokočak, to ma rozjesené, čo ti. Tieto. Ja neviem si pomôcť tieto. No, dobre, hovor už, Dilino. No poď, prečo nejdeme ďalej? Dá sa tu kradnúť? Dá sa to tu lútiť. Ja som vedel, že sa nezabudol lútiť. Dobre. OK. To by bolo. Meč na čarodejnice, počkaj. A dobre, však to akože len kvázi čítame, my si to potom zoberieme všetko, len potrebujem vylútiť veci. Holič, poď. Ja viem, že sú niektoré veci úplne nepotrebné, ale tak ja som proste troška. Tu mali groše, kurva. Do piči, to treba. Nie, žiadna kronika rode. Čakaj, to nie sú moje šaty? Nie. Tak kurva mi ich zobrala vo lede. Dobre, to už nevylútime, na čo, kašľať na to. Pobral som, čo sa dalo, prepáčte, ale ja som taký proste. Rád beriem veci, ktoré nie sú moje. Ale nie v reále, hej, v hre. Budíš po mne. Let's go. No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. Confirm away. Please watch. Leg extended, hand flat, head down. Ježiš, toto mi dlho trvalo, bože môj, ja to strávim celé video. No. Ježiš, čo som to tam... Kokotinu som dal do piči. No, ukáž. Čiže to je... Ježiš. Ty koko, tak toto je trapas. Ty si špatne. Čo ešte raz? Ty koko, ja tu umrem. Toto... Ježišmária. Tento ma tu bude skúšať, vyzerá jak keby vyšiel z jaskyne. No,
Konečne som sa trafil. No, takže som sa trafil, tak to tak treba povedať. No, konečne. Samozrejme. Ty ešte raz do mňa strčíš, ty. Ozembuch, poď. Áno, gentlemani idú, ja to chápem, všetko. Áno, vieme, my to všetko vieme, ovládame ty. Homokláda. Ako by povedal slávny Fety Pilov, jaternica. Jitrnice. No. A polka večera bude len príbeh Boha jeho. Aj samozrejme, to mám ešte čas, ukloniť sa. Your Imperial Majesty. Arer et do orde. Bavarian Namen, Vatkan, favor. Ježiš. No daj misku a môžeme ísť na to. Dlho čakáme. I thought you bowed before no man. Didn't want to disappoint the Chamberlain. We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. The Wild Hunt pursues her. You will find her and bring her to me. How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you are looking for her. Bež, ako to obrazka škaredá, ale ty kokot v hre vyzerá úplne po piči. Ešte teraz v tom novom, čo teraz ide. Tak to je šleha jak šľak. Ten môj notebook s výkonom 0 neúťahne ani na najnižšej grafike. Dúfam, že to pôjde, tých budem blázon za tým, dúfam, že to, on bude po piči. Samozrejme, že to urobím len kvôli Ciri, lebo je sexy a som akože jej druhý otec, tak to musí tak byť. Your motives do not interest me. Only results. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Meredith! Paže, to je špatný, ty kokot. Jaký by vykrcali na cestu. Ja už poďme preč z tejto. Toto je tak nudná časť. Ježiš, bože, musím si. Toto je tak nudná časť celého večera, že strach. To nemôžem ísť ani To nemôžem ani rýchlo. Ma to jebne. Ideš, ty špata. More, ty. GCPčko, či UCPčko, či jak sa voláš, ty. Fejkový hráč. A poď. To Kde si ty kokot? Dá sa tu niečo ukradnúť? Do piči, málo by sa... Vyjebeme im kríky. Počkaj, čo som zobral? Následujem komorníka, áno, idem hoj do piče. Tu je čo kradnúť. Ja som sa na to prišiel. Tak bude určite voľať čo dobrého. No, dobre. To potom sa s tebou povyprávam, daj mi sekundičku. Len čo ťa tu vykradnem. A hneď sa ti venuje, Mojko. To bude
tip-top eňo-ňuňo. Ver mi. Nie. Nestihol som. Tunic, you look positively smashing. Áno, prepáč, teraz bude všetko svietiť, lebo sem tam to blbne. I'd consider that a proposition Ale už nie. in circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Občasné chyby Freto sa Now ešte you dá. understand why I'm at Emia's court? It seems we're in the same boat now. Ty už pol hodinu streamujem a z toho 25 minút je len toto. Cutscény. That's more Ježišmária. Tu umrem. or so our agents claim. No, tu je moje krásne devčatko. Young lady. Mhm. About that. She's grown up. It's been years since you trained together at Caer Morhen. Samozrejme, že sú to roky, čo sme spolu trénovali, pre Boha. Ja som mu všetko naučil. Čo tu ty ideš vyprávať, Yennefer? Tris by toto v živote nepovedala. Moments of yours. But let's focus on Ciri, alright? Right. Emir said the Alright, let's go. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me. I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. I've sensed them on my trail, hunting me, for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt. Before the Wild Hunt does. Samozrejme. Samozrejme, že zachránime. Ešte tie tri jebnuté ježibaby tam budú. Keď tam budem toho chlapca furt, Ježišmaria. Potom ten Make that your first stop. Dililo v tom For a merchant, Vilihrade. Hendrik had the inn at the crossroads. Those agents. No, nepamätám si presných všetkých, ale posnažím sa. Handshakes. None. Sorry to spoil your fun, your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors, but there you will have the help of our mutual Už dovyprávaj. Tris Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure should. Samozrejme, však tam pôjdem za ňou a proste dáme ho dole. What will you do? No bude mojou ženou a ty pôjdeš, poď kde chceš. Ask yourself for Skellige. There was a magic explosion there recently. It blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. Nechcem vám všetko prekladať, máte titulky. Samozrejme, že je čas vyraziť, ideme na to. Vráť mi moje oblečenie a im to predám volade sedlákovi. Not my preference, but I understand. Ah. It's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to them and get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, yeah. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roam the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, alright? Just check those leads and come back to me in one piece. I should be waiting. Čo? No ale tak ja s tebou nechcem byť, to bolo čo za pusu? No fuj. No fuj, to bolo. Počkaj. Ty si pisár. S tebou sa nechcem rozprávať. A to už nie je čo kradnúť.
No, na ten jeden. Ježiš, zasa to... Aj, bože, to je debil. Aj moje šaty a choj tomu otcovi. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. Dobre, už dúfam, že ťa v živote neuvidím. Ideš do piči, fuj. Toto bude ten s tými kartami, určite. No počkaj, ty chceš. No takto nie, to bol jediný misie, ktorý som nikdy v živote nerobil. Neviem to hrať, nebaví ma ten Gwen, ako je... Akože je to... Prečo neviem to je to? Je to úplne cez čiaru, nemám to rád, proste. B, fuj. To by mala byť volať B... Počkaj. Oni mi ešte nevrátili. No veď preto. Ježiš, máma moja, poď tým preč, chcem svoje handry. Hej, zatiaľ to není, ale bude to kočka. Zbroj. Hehehehe. Čo už aj mám. Toto si dáme sem. A toto. Zahodiť. Nepotrebné veci. Nebudem podporovať tu. Dobre. Nebudeme tu podporovať žebrákov. Nebudeme tu zbírať. Ideme preč. Rýchlo. Lebo nás... Jaj, bože môj. A teraz som... No, ukáž toto. Sem akože ešte nie. Ale tu bude tiež veľa to. Ježiš, čo som to? Ideme si pozrieť Belosat. No. A my sa ešte sem musíme vrátiť. Lebo ja som ten typ človeka, ktorý tu nenechá nič. Dáme sem. Poďme na to. No. Hlavné misie na chvíľku počkajú. A vyberieme sa na výpravu. Proste to chcem celé prejsť s vami a kecať popri tom. Nasmiete sa, lebo niekedy ma aj budem zjapať, takže pičoviny vyprávať nie sem tam občas, ale tak dúfam, že vás to bude baviť. Let's go. No. Tuto máme toho žida. Poď sem, klepno. Počkaj, to je vlk. Tam bude vlk, 100%. Beže, čo robím, idem jak retard. Poďme, let's go. Chcem cez túto záhradu, dobre, ideme. Tak. Vysadni. Jaj, ty drevo. Krásne. Tak toto je záťah, aký má byť. No, troška ich vylutujeme buzerantov. Nemám ich rád, to vám poviem na rovinu. Vodka. Ale ja som sa neprišiel pre kofolu. Toto som potreboval. Dobre. No. Teraz si vyberiem ďalšiu mapu sveta. Čo to? Kde sú otázniky? No. Už som myslel, že chytím infarktový stavy, že som to...
A to sa všetko dá dobre predať. Let's go. Poď. Ježi, joj, bože môj. Musím cúvať jak Tylino. Čo ti je? Poď. Čo si ožratá? Klepná, neser ma, lebo ťa vymením do piči. Tak chcem povedať, že zarezať, ale vymením. Ja. It's good. Very good. I love you this. Ježiš, pome. No veď preto. Tak sa mi to páči. Veď ale o tom to je. No. Ja viem, ako ja si to povylepšiem ostatné veci, ale teraz... No, tak máme tu všelijaké misie. Počkaj, pozrieme si ďalšiu. A podľa mňa vás to tiež bude baviť tieto misíky robiť. Počkaj. No, a toto sa nebude dať predať. 100%. No. Dajme sem. Jedno tých pár prejdeme, hej. Takže... chvíľku strpenia a... dúfam, že... stihneme aj príbehovú časť, ale tak ja mám rád takéto tieto bokovky si robiť. Však o tom je Witcher, o tom je Zaklinač. Že ty robíš zákazky a aj dej, aj hej, samozrejme aj divoký hon, aj tomu sa budeme venovať, ale proste tu ľudia si chcú pozrieť všetko na kompletku, ako má byť. Podľa mňa ich zaujíma aj vraždenie a kýlenie týchto druhých. Jaj, ďalší. Medveď! Dobre, Mojko. No. Dobre, padneš za chvíľku. Alebo, ne, ja nepadnem, Mojko, ja nie. To si komu dal facku, ty? Mumák. No veď za to. No a teraz si ťa. Tak. A toto je moje. You understand? Beer? You understand? It's me. No, ty mi neutekaj zase. Ježišmaria, tá klepna to je čurák. Schopnosti. Svedčíme si to vedno. Nechcem byť zlý, no. Tak. Dáme si ešte. Vylepšíme. A... bum. A nemám modrý. Mám zelené. Nebudeme, lebo potom to nebude pasovať, nie je to dobré. Musíš mať proste tie mutagény, tie, ktoré by si mal mať. Hej, takže... No poď, neboj sa, nič tu není, ver mi. Wow, ako mi kamera odchádza. No, tu bude čudná voda. Musím nájsť voľaký... No počkaj. Ty kokot. No poď. To si komu spravil? Ty, však som sa tam zabagoval. To ešte raz spravíš. Ty poď sem. Poď sem, môj, poď. Tak to je bola hamba, more. Ty ma tu voľaký gúl dal dole. Áno, poďakujete sa mi na budúce. Ja viem, že som ten najlepší na svete. Ja to vím. No. A teraz si zoberiem svoju odmenu. Ešte tie zapálim. Poď preč, čo mňa ty nezaujímaš. Tebou som nechcel rozprávať. Tebou som nechcel. Čuťmak. No, musíme ísť sem.
Ja proste to tak milujem, keď môžem lútiť všetko. Dobre. Teraz si musíme dať troška. Pôjdeme najprv. Pičo, toto máme bližšie. Pôjdeme najprv si troška pospať. Lebo ináč ja viem, že sa to dá aj Ečkom, ale tak, nehajte ma. Poďme sa najprv spať a poďme. Klepnú. Ty pizdo. Ty krávou je tá. No dem, poďme. Rýchlo, zbesilo. No už som tu. A čože tu? To bude volať podvodovať, 100%. Ty neplávaj toľko. Ja som skočil do zlej strany. Teraz som sa nasral. Ja som skočil do druhej... Ja som skočil zle. Na opačnú stranu mosta. Žiadne kriky sa nedajú zbírať, to je dobre, chvála Bohu. Zase až taký magor nie som. Veď tu nikto není, čo plačeš. A musíme to vylútiť, nemôžeme to tu, ako sa povie, nehať niekomu. A to je všetko. Nič. No, tak aj o tom to je Geralt z Rivie a Witcher, že musíme zbierať. No ale počkať. By sme hneď zápäti mohli sem a tu bude možno, že už aj nejaký lepší fajtík. A to je, počkaj, musím sa otočiť, to je horšie ako s autom. Poď. To je horšie ako s autom. Jep. Ty! Tak to... Čo? To kurva čo bolo? To bolo čo kurva? Tak to mne poser. Ježiš. No, idem sem, na to mi zaplatíš, ty molo. A mi zaplatíš. 4 úroveň ma dá na základnej mape more. To sme akože kde? Poď sem, klepno. Poď sem. Ty víš, že ťa mám rád. No. Tak. Ty homoklada pojebaná. Ha! To čo? Tak tu vás je voľako veľa. Ha! Ty kurva. Fú. Prašivý pes. Kto je najlepší, mov? Kto je najlepší? Hej. Už to nebol, to bol podľa mňa len
Taký ten menší lak, čo sa nám stalo, ale teraz som ťa dostal, ty buzno jedna. Tak, lepšie sedlo. Dúfam, že lepšie sedlo. Poď, vylutuj to. Než mohol som vyhodiť tie súdy do luftu, ale tak ja som taký gremblavý, že by som aj sám seba vyhodil. Dobre. Nemáš modrý mutagen? Ja viem, že ho budú mať tí druhí, takí tí malí modrí buzeranti. Dobre. No. Už sa čudujem, prečo som nepoužil vlaštovku? Čo som, ja mentol? A mám ho vôbec? Ale... Mám. Hrom budem potrebovať, jasné. Púšnik je tiež dobrý. Nie, ja chcem vlaštovku. Vydrž 20. Yes, to máš tiež 20, 100%, ne? No, tak to je zbytočné, na čo mi to je. No. A teraz by som potreboval, no už mám 761 a z toho môžem tak akurát riť vyrobiť, takže nič. Ukáž, zbroj, ľahká zbroj, no daj to. A tu, zdroj 1. Aspoň niečo, vieš, dokiaľ si... Ideme sem, zasa naspäť, sorry ľudia, ale takto som nechcel. Nie postaví knihy výroba, poďme alchymia. Nejeb ma. Počkaj. Tu je alchymia, bože, čo robím? No. Vlaštovčník potrebujem, bože môj. Aj toto chcem kočku, lebo bez toho budem... ten bílý med nič je zlý, je to tiež dobre, ako odstraňuje tú toxicitu, keď máš až moc na sebe, ale tú kočku a tú vlaštovku potrebujem, lebo bez toho ja do tej diery, kde prvýkrát budem s tými onými mantákmi sa mlátiť, určite nie. Čiže s tou čarodejnicou v tom podzemí, v tých tuneloch, takže bez kočky tam nepôjdem určite, lebo bez nej je človek slepý a sprostý. Poď. Zastal si jak Dilino, ale nevadí, bereme to klepno. Nie každý kôň musí byť dokonalý. Dobre. OK. Tak ešte si dáme jeden. A dneska by sme to tak ukončili. Sorry, že ideme furt tie vedľajšie misie a tak ďalej, ale tak proste aj to patrí k Witcherovi. Čiže asi tak nejak. Takže ideme ešte sem a ešte tu máme, ale tak tu je tých dosť, no tu ešte minimálne jedno videjko strávime. Tam bude príšerka, to vieme. Into pár som už vylútil. Oho, vašom ty. Poď, ty buzerant. To si chcel. Babelec. No vajka som mu troška natrhol. No, ukáž čo je, čo máš, aby som... Ready. Aha, nič. Jedine až na ten zelený, tú hlúposť, neviem teraz, jak sa to volá. To je asi jediné. Tak ešte stihneme. Stihneme ísť sem. Toto som nevylútil. No, máme tam. A bude to tip top. Poď sem. Klepno.
Ježiš, nepláč. Čo plačeš, furt klepno? Nie si na dovolenke? Fú, mandragora jedna. Wow, no vidíš, ešte, že ťa mám klepno. Boli by sme obidvaja zleteli z kopca. No poď. Ja som si 100% istý, že to budú. No. A teraz dáme. Ježiš, netrafil som. Výpuzný. Ježiš, horený, moje peniažky. Jo, poď. Dek. Nič som nezabudol vylútiť? Nič? A počkaj, tu ešte jeden muzík dole. Ale vy ste viacerí, no nie, ideme do teba, ty kokot. No, ináč takéto označenie, to vieš, že to je... No. A týmto pádom by som sa dneska s vami rozlúčil, je to skoro hodinka, alebo ešte dáme? Ešte jednu, no, tak je to aspoň tá hodinka. Tak prídeme sem a tu sa s vami rozlúčim a na budúce sa potom určite budeme tam vidieť. Čiže ideme tam s klepnou a dotiahneme to do úspešného konca. Druhú časť, hej. Už jedna je dávno na kanáli, takže počkaj. Čo je toto, kurva? Bože, ja som retard. Počkaj, sem a sem. Nie som retard. Ja viem, čo robím. Klepno. Let's go. Jasné, že let's go. No počkaj. No. A poď! Dobre, jeden. Ha, debilko. Kde piči, ešte ma zabiješ, ty buzrant. Musím si zohnať petardy. Nemám správnu petardu. No, ty kurva jedna. Jakže nemám petardu? Čiže to som... Do piči. Však to som mal mať? Ty kokot. To. Jak chcem spíčkovú kušu, ty. Ne. Nie, to nemám. Nemám petardu vôbec. No, ja som ale kokot. No nič.
Tak, tu by sme to teda uzavreli a to nie je vlaštovník. A je. Haha, ešte jeden. Ešte kurva jeden, tuto bude, určite. Nie, toto nie je on. Ale to tak by mohol byť on. Ani to nie je on. Kde je ten vlaštovník? Nechcem kričať. Získavaš, no, to viem. Vlaštovník, job. Mám aspoň na petardy. O. Je aspoň na petardy, hoši. Nemusíme sa báť. Nie. Dobre. Tak. A chill? Nie. Ježiš. Počkaj, čo tu mám? Mutagény to nechcem. Dobre, to niektoré tu zdiel. Dobrých vecí mám dosť. Let's go. No, poďme to zničiť. Lebo Ghoul stade vidia, ale ešte typujem, že ešte jeden tam bude. Tak. No. To je všetko? Dobre. Ďakujem vám, dámy a páni, za dobrý úvod druhej časti Zaklínača Divoký hon. Tu pri hraní a komentovaní Cezar. Takže dúfam, že sa vám to ľúbilo. Dúfam, že spolu dokončíme túto sériu, že sa vám to bude ľúbiť. Ja sa na vás nesmierne teším, som rád a dúfam, že si ešte veľa spolu zábavy užijeme. Týmto pádom by som sa s vami ako Zaklínač a najväčší čávo rozlúčil. Tak vidíme sa pri ďalšom skvelom videu. Takže čaute, majte sa.